Vážení páni, otváram schôdzu našej paroplavebnej spoločnosti. Hneď pristúpim k hlavnému a jedinému bodu dnešného rokovania. Rok 1866, ktorý prežívame, ostane hlboko vrytý do histórie našej spoločnosti. Udalosti, ktoré sa odohrávajú na šírých moriach, ostávajú stále nevysvetlené. Naše lode sa stretávajú so záhadným, obrovským predmetom, ktorý podľa údajov kapitánov je dlhý, vretenovitý, zavše svetielkujúci, väčší a rýchlejší ako veľryba. 20. júla tohto roku prekvapil tento netvor parný guvernor Higginson 10 kilometrov od východných brehov Austrálie. Prosím zapisovateľa, aby prečítal z protokolu záznam kapitána Bockera o tomto stretnutí. Spočiatku som si myslel, že ide o nejaké neznáme úskalie, a keď som sa chystal určiť jeho polohu, tu z tajomného predmetu vyrazili do výšky 35 metrov dva syčiace stĺpy vody. Ak sa na tomto ostrove nenachádzajú z času na čas vybuchujúce gejzíry, nuž mal som dočinenia s neznámym morským savcom, ktorý svojimi nozdrami chrlil stĺpy vody zmiešané so vzduchom a parou. Toľko to pravý protokol. O 3 dni po tejto príhode stretol sa v Tichom oceáne parník Kristoval Kolón s tým istým netvorom. Prosím o faktickú poznámku. Ráčte. Dovoľujem si upozorniť pánov na ohromnú rýchlosť zvieraťa. Keď si uvedomíte, že ho guvernér Higginson a Kristoval Kolón zbadali v čase 3 dní na 2 miestach, vzdialených od seba viac ako 1300 kilometrov, potom je potrebné venovať tomuto prípadu mimoriadnu pozornosť. Jedno je isté, páni. Dnes ho už nemožno brať na ľahkú váhu. Dosť bolo. Dosť bolo, že za posledné 2 roky ospevovali netvora v dancingoch, vláčili po novinách, v cirkusoch a operete, zosmiešňovali kupletami. Radím, páni, zaujať k veci vážne stanovisko na základe vedeckého skúmania. V spoločnosti nejde len o rozriešenie vedeckej záhady, ale v prvom rade o odstránenie skutočného, vážneho nebezpečenstva, ktoré hrozí našim lodiam. Určité kroky sme už aj podnikli a ďalšie hodláme podniknúť. Z týchto príčin požiadali sme pána Aronnaxa, profesora Parížskeho múzea, vedca svetového mena, aby sa zúčastnil na našom rokovaní a svojou radou prispel k objasneniu niektorých otázok. Prosím ho, aby sa láskavo vyjadril, aký zastáva názor. Vážení páni, vopred vás upozorňujem, že ide len o domnienku, akú som nadobudol po predbežnom štúdiu správ z tlače a z protokolov. Keďže zjav je dosť záhadný, respektíve mal som na vec niekoľko náhľadov. Moja prvá domnienka o plávajúcom ostrove a o akomsi tajomnom úskalí padla, pretože ak ono úskalie neskrýva v sebe nejakého živého tvora, ako by sa mohlo pohybovať takou zázračnou rýchlosťou. Rozmýšľal som veľa a myslím, že treba zavrhnúť všetky dohady o neživom predmete. Možno pripustiť jedine jestvovanie akéhosi morského zvieraťa nadprirodzenej sily. Mohol by pán profesor odôvodniť, prečo zastáva práve tento názor? Najväčšie hĺbky oceánu v našom 19. storočí ešte nepoznáme. Olovnice ich dosiaľ nedosiahli. Čo sa deje v týchto nedostupných hlbinách? Aké tvory obývajú priestor 12 alebo 15 000 metrov pod hladinou mora? A aké je ústrojenstvo týchto zvierat? Ak však niečo nepoznáme, ťažko o tom hovoriť.
A to bude stavať sa za určitý názor a odmietať ostatné. Páni, veď sa má takto. Alebo poznáme všetky druhy tvorov žijúcich na našej obežnici, alebo ich nepoznáme. Keď nie, nuž potom musíme pripustiť možnosť jestvovania nových druhov nám neznámych, ktoré majú ústrojenstvo prispôsobené pre pobyt v hlbinách a ktoré niekedy v dlhých prestávkach, povedzme, hoci z rozmaru, vystupujú až k morskej hladine. More, páni! More môže rodiť obrov, proti ktorým pozemské zvieratá ako slon a nosorožec sú obyčajnými trpaslíkmi. Páni, spoločnosť vyzbrojila fregatu Abraham Lincoln všetkým potrebným, aby mohla úspešne vyplávať na more a odhaliť tajomstvo okolo morského netvora, zistiť, pokiaľ možno jeho tvar, rýchlosť, spôsob pohybu a podľa týchto poznatkov vypracovať plán na jeho zničenie. Jednou z hlavných príčin, prečo sme vás sem pozvali, pán profesor, je to, aby sme vám vyslovili ponuku, či sa chcete zúčastniť na plavbe fregaty Abraham Lincoln ako vedecký poradca a spolupracovník. Veliteľ má pre vás pripravenú kabínu. Myslím, že niet čo uvažovať. Súhlasím s vaším návrhom. Počítajte však s 2 ľuďmi. Bude ma sprevádzať môj sluha Konsej, ktorý sa zúčastňuje na všetkých mojich výskumných cestách. Prosím, oznámte mi včas odchod Abrahama Lincolna, lebo cesta vyžaduje aj z mojej strany starostlivú prípravu. Nechápem, majster Ned, ako môžete pochybovať, že zjav, ktorý prenasledujeme, nie je živé zviera. Máte azda dajaké zvláštne dôvody neveriť? Možno, pán profesor. Ale Ned, vy, veľrybár z povolania, ktorý mal dočinenia s najrozličnejšími morskými obludami, vy by ste mali byť medzi poslednými, čo pochybujú. Dobre, pán profesor. Prečo však brázdime po darobnici už 6 mesiacov moria a po netvorovi ani stopy? A potom prenasledoval som už nejedno morské zviera, nejedno harpunoval, nejedno zabil. Avšak nech boli akokoľvek silné a dobre ozbrojené, ani chvostom, ani klami neboli by dokázali preraziť železné steny parní. Ale Ned, či sa nehovorí o lodiach, ktoré narval preťal svojím klom? Možno. Drevené, to pripúšťam. Počujte, Ned. Darmo, pán profesor, o tom sa nedám presvedčiť. Ale ja som presvedčený. Opakujem znova, aj keď tak dlho bezvýsledne brázdime moriami, že ide o savca mohutného tela striedy obratlovcov, opatreného rohom nesmiernej síly. No. Uvažujte len, môj milý Kanaďan, že ide o zjav mimoriadny, obývajúci najväčšie hlbiny oceánu, a preto musí mať i ústrojnosť, ktorá čo do rozmerov a sily v
porovnaní so zvieratmi doteraz známymi nemá obdoby. Na čo taká ústroj? Aby sa v hlbokých vrstvách udržal a mohol vzdorovať obrovskému tlaku. Prepáčte. Choďte, ja ostanem na palube. Práve vychádza mesiac a tento pohľad na mori si nesmiem dať uísť. Pán profesor, Čo je Konsej? zajtra 5. novembra vyprší lehota. Veliteľ fregaty podľa rozkazu napoludne odbočí na juhovýchod a loď opustí severné končiny Tichého oceánu. Teda dnes je, Konsej, posledná príležitosť získať $2000 za spozorovanie netvora. Nikdy som nepočítal s touto odmenou. Ale si myslím, že spoločnosť, aj keby bola sľúbila $100,000 odmeny, nestratí ani cent. Myslíš, že netvora nikto nevypátra? Som o tom presvedčený. Možno máš pravdu. Do tohoto prípadu sme sa pustili dosť ľahkomyselne. Koľko času sme stratili, koľko sa zbytočne narozčuľovali. A možno len čo sa vrátime, netvor sa znova začne objavovať a znova bude znepokojovať lode. Už 6 mesiacov sme mohli sedieť v pracovni pána profesora v Paríži. Všetky vaše skameneliny som mohol už zatrieť. No, Konsej, ešte sa dosť natriediš. Konsej, dobre počujem? Ak dovolíte, buďme chvíľu ticho. Za kapitánom, Konsej. Vzdialenosť Abrahama Lincolna od netvora odhadujem asi na 250 metrov. Ale kde sa vzalo to svetlo? Neviem si vysvetliť, čo ho môže spôsobovať v hĺbke niekoľkých metrov. Kapitán, svetlo je rozhodne elektrickej povahy. Pán profesor, pán kapitán, dívajte sa! Pohybuje sa! To svetlo mení miesto! Čo? Kormidlo vo smere priamo! Plnou parou späť! Do čerta, keby nebola noc, nesúvol by som ani o jard. Vyhláste poplach! Takmer naplno. Jack, ten netvor ma prekvapuje svojou chladnokrvnosťou a hlavne svojou rýchlosťou. Ženie sa za nami takou istou rýchlosťou ako Abraham Lincoln. 24 míľ za hodinu. Priložiť? Prikladať a stále prikladať. Čo podnikneme, kapitán? Pán profesor, neviem, s akou strašnou bytosťou sme sa to stretli. Nerád by som v tejto tme zbytočne vydával fregatu do nebezpečenstva. Ostatne, ako mám útočiť na neznámeho tvora? Ako sa pred ním brániť? Čo vy na to, Ned? Vyčkajme dňa a potom si to s ním rozdáme. Nepochybujete už teda, majster Ned, že ide o živú bytosť? Všetko nasvedčuje, že ide o obrovského narvala, pravdepodobne elektrického. Ak má omračujúcu silu, je to najstrašnejšie zviera, aké sa kedy na zeme guli zjavilo. Preto moja obozretosť. Pozrite, svetlo zhaslo. Zviera sa ponára pod nás. Keby nebola noc. Svetlo sa objavilo na druhej strane lode. A vzdialuje sa. Zaujímavé, neútočí, uteká. Uteká?
Nesmieme, pokiaľ je to možné, stratiť zviera z dohľadu. Haló, inžinier! Prosím. Máme dosť pary? Áno, pane. Plnou parou vpred! Rozkaz. Na úsvite si s tou potvorou prehovoríme. Prekliaté zviera, aký má zvláštny inštinkt. Mužstva na svoje miesta! Kormidelník vo smere netvora, loď plnou parou vpred! Hurá! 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 Svitá. Jedno neviem pochopiť, kapitán. Sotva sa priblížime k zvieraťu na 60 metrov, buď sa dá na útek, alebo sa ponorí. Nie je rýchlejšie ako Abraham Lincoln? Pochybujem. Paluba sa chveje od otrasov strojov. Ak je netvor z rodu veľrýb, nemôže uísť strojom Abrahama Lincolna. Ak nemáte námietok, kapitán, zaujme miesto pri harpúne a len čo sa priblížime k zvieraťu na dĺžku harpúny, zaútočím. Ukonáme ho. Nebojte sa, pán profesor. Ned, choďte na svoje stanovište. Pre každý prípad pripraví dielmajster dielo. Áno, pane. Čo je, inžinier? Dosiahli sme najvyššieho prípustného napätia pary. Nakoľko sú obťažené záklopy? 6,5 atmosféry. Vyžente tlak na 10 atmosfér. Ako rozkážete. Som zvedavý, dokiaľ bude zviera schopné unikať. Musíme ho najprv unaviť, až potom zaútočiť. Taký je môj plán. Kapitán, hlásim rýchlosť 36 km. Priložte ešte. Vzdialenosť medzi zvieraťom a nami sa nemení. To čerta. Zviera uháňa tiež rýchlosťou 36 km za hodinu. Tlak pary zvýšiť na 10 atmosfér. Doháňame ho. Áno. Zdá sa, že sa vzdialenosť o niečo skrátila. Doháňame ho! Doháňame ho! Pripraviť harpúny, Ned. Zvyšujem rýchlosť! Prekliatý tvor. Zdá sa, že je rýchlejší ako Abraham Lincoln. Dobre, uvidíme, či utečie k úželovitým guliám. Dielo pripravené? Pripravené! Pán! Zásah vedľa! Opäť vpravo! Zásah vedľa! Opäť vľavo! Babráci. Kde lu starý Fred? $500 tomu to trafí do prekliatého netvora. Zásah cieli! Kula sa sklzla a padla do mora! Do paroma. Tá obluda musí mať 6-palcový pancier. Tvor zastal! Spomaliť rýchlosť a dielo pál! Kul netvora odbere na nás! Útočí! Spomaliť rýchlosť! Kormidlo v bok zvieraťa! Zviera sa vrhá na nás!
Pomoc! Pomoc! Šaty mi prekážajú. Lepia sa na mňa. Pomoc! Topím sa. Pán profesor, vy ste... Chyťte sa ma za plecia. Nosi. Pokúste sa dajako zbaviť kabáta. Už. Tak. Dobre, Konsi. Som rád, že som vás našiel. Konsi. Prosím, pane. Aj ty si pri náraze stratil rovnováhu? Nie. Skočil som za vami. Ďakujem ti. Ale ako si ma sily opúšťajú. Rozrežem vám odev. Ľahšie sa vám bude plávať. Počujete? Kto si volá? Nečujem dobre. Zaľahlo mi v ušiach. Konsi, ozvite sa, mu nevládze. Haló! Počujeme vás! Pomoc potrebujeme! Sem plávajte! Ku mne! Už len kúsok vydržte! Ned! To ste vy! Ned! Podajte mi ruku! Profesor, je vysílený. Pomôžte mi ho vyťahnuť. Stráca s ním. Nie. Pán profesor Aronnax. Áno. Tak, dobre. Tak, ďakujem. Na čom to sedíme? Na netvore, na plávajúcom ostrove, záhadnom predmete. Nazvite to, ako chcete. Tak? Ako ste sa sem dostali? Pri zrážke s touto záhadou vyletel som do vzduchu a dopadol rovno na ňu. Ned, to ste vy. Áno, pán profesor. A viete, že povrch predmetu, na ktorom sa teraz nachádzame ako stroskotanci, pozostáva zo samých oceľových platní? Nevravte. No počúvajte. Zaklopem píkom. No? Je to možné? Jednotlivé dosky sú pospájané nitami. Kvapujúce. No darmo. Nech je to čokoľvek. Je to dielo ľudských rúk. Vaše pochybnosti, Ned, boli správne. Sme na chrbte akejsi podmorskej lode. Tvaru ohromnej oceľovej ryby. Však táto loď musí mať v sebe nejaký stroj, čo ju uvádza do pohybu. A mužstvo, čo ju riadi. Stroje nepočuť a nik sa neukazuje. Možno o nás nevedia. Čo ak sa ponoria pod hladinu a nás nechajú na pospas oceánu? Zdá sa mi, že sa už ponárame. Nepozorujete nič? Búchajme. Možno nás začujú. Haló! Otvorte! Všetci kurvení, otvorte! Pomoc! Otvorte! Pomoc! Otvorte!
Dvere sa otvárajú. Nasledujte ma. Pôjdete v tme. Držte sa zábradlia. Títo ľudia svojou pohostinnosťou patria do Kaledónie. Ešte aby nakoniec boli ľudožrútmi. Upokojte sa, priateľ Ned. Naše položenie na povrchu podmorskej lode bolo oveľa horšie ako dnu v tejto klietke. Myslím, že je jedno, či vonku skapem utopením, alebo dnu hladom. Najhoršie je, že nás už prinajmenej deň držia v tme. Čo tam po svetle, pán profesor, ale hlad ma morí. Akým právom nás tu držia ohľade? Keby som mohol, ako nemôžem. Keby sa mi niektorý z nich dostal do rúk. Počujte, Ned. V našej situácii nedoporučoval by som vám taký nepriateľský tón. Človek si tu nemôže byť ničím istý. Ak nás počúvajú, môže to len zhoršiť naše položenie. Ja som za pokojné a trpezlivé vyčkávanie. Áno, to ste vy, Konsej. Nemáte ani žlče, ani nervov. Ak sa títo piráti domnievajú, že ma budú držať v tejto dusnej klietke bez toho, aby som im dal pocítiť, to je harpunár Ned, tak sa mýlia. Pozrite sa, pán profesor, nemusíte mi nič zakrývať. Povedzte, čo si myslíte o našom položení. Aj vy sa domnievate, že skončíme v tejto železnej škatuli? Aby som vám pravdu povedal, v tomto prípade nie som o nič múdrejší ako vy. Ale predsa, čo si tak myslíte? Nazdávam sa, že náhoda nám dala možnosť odhaliť nevídané tajomstvo. Ale ak bytosti tejto podmorskej lode ho budú chcieť zachovať, a ak ho považujú za cennejšie, ako je život 3 ľudí, potom sme na tom veľmi zle. Možno, že nás budú držať v zajatí, aby nás získali medzi seba. Ak majú len trošku poňatia, kto je profesor Aronnax, tak si nás určite podržia. Kým sa nezmocní tohto hniezda podmorských pirátov nejaká rýchlejšia fregata, než bol Abraham Lincoln, a nezavesia nás s nimi na najvyšší stožia. Priatelia, predbežne nepodnikajme nič. Situácia sa možno čoskoro vyjasní. A naopak, pán profesor, musíme čosi robiť. A čo, majster Ned? Ujsť. Ujsť z pozemského väzenia sa len zriedka komu podarí. Ale ujsť z väzenia podmorského, to považujem proste za nemožné. Pane, a viete, čo robia tí, ktorí nijako nemôžu z väzenia ujsť? Neviem, priateľu. Je to veľmi jednoduché. Zariadia sa tak, ako by tam chceli ostať. V tom máte pravdu. Lepšie je byť tu, ako plávať hore alebo na dne mora. Ale len vtedy, keď najprv vyhodíme žalárnika, kľúčiara a strážnika. Ned, vy pomýšľate zmocniť sa tejto lode? Áno. A potrebujem vašu pomoc a váš súhlas. Nemožno. A prečo? Ak na tejto lodi nie je viac ako 20 ľudí, myslím, že 2 Francúzi a 1 Kanaďan sa ich nezľaknú. Ponechajme to okolnostiam, majster Ned. Na teraz mi sľubte, že nejako nedáte na sebe znať svoje úmysly a že sa voči každému v tejto lodi budete správať čo najpriateľskejšie. Páni, hovorím práve tak po francúzsky ako po anglicky, rusky, nemecky alebo latinsky.
Vypočul som si váš rozhovor a viem, že náhoda ma zviedla s pánom Aronnaxom, profesorom prírodných vied Parížského múzea, s Consejom, jeho sluhom, a s Ned Landom, harpunárom na fregate Abraham Lincoln, ktorá prináležala národnému loďstvu Spojených štátov amerických. Dostali ste sa na palubu tejto lode? Nechceli sme, pane. Nechceli? A či ma Abraham Lincoln prenasledoval po všetkých moriach bez vašej vôle? Či bez vašej vôle sa odrážali delové gule od bokov mojej lode? Zaiste neviete, pane, aké škriepky sa rozpútali okolo vašej lode v Amerike a Európe. Abraham Lincoln, keď vás prenasledoval po Tichom oceáne, domnieval sa, že prenasleduje morského netvora, čo ohrozuje bezpečnosť plavby a od ktorého treba oslobodiť more za každú cenu. Odvážili by ste sa tvrdiť, pán profesor, že vaša fregata by neprenasledovala a nestrieľala na podmorskú loď? Mlčíte. Chápete teda, že mám právo s vami zaobchádzať ako s nepriateľmi? Keby som chcel s vami zúčtovať, vysadil by som vás na plošinu tejto lode a zabudol na vašu existenciu. Nemal by som na to právo? Bolo by to právo divocha a nie vzdelaného človeka. Nie som ten, koho vy nazývate človekom. Pretrhol som všetky putá s ľudskou spoločnosťou. Prečo sa tak stalo, ostane pre vás tajomstvom. Neuznávam jej pravidlá a žiadam, aby ste sa predo mnou na ne nikdy neodvolávali. Mohol by som sa vás spýtať, pane, čo s nami zamýšľate? Ostanete na lodi. Budete slobodní, budete si môcť robiť, čo sa vám páči. Rozsvietiť si, prechádzať sa, študovať, pozorovať javy okolo seba, pravda, okrem niekoľkých výnimok. Skrátka, budete slobodní, ako sme my, moji druhovia a ja. Odpuste, ale sloboda, ktorú nám ponúkate, sa nijako nelíši od slobody väzňa, ktorému dovolia prechádzať sa po väzenskej cele. Taká sloboda nám nemôže stačiť. Musí vám stačiť. Nikdy vám nesľúbim, že sa nevynasnažím ujsť. Ani to od vás nežiadam, majster Ned. Pane, čo robíte, je ukrutnosť. Naopak, je to láskavosť. Slovom, dávate nám možnosť voliť medzi životom a smrťou. Neskôršie možno nebudete zazlievať náhode, že spojila váš osud s mojím. Na mojej lodi nemusíte nadarmo márniť čas. Dnešným dňom vstupujete do tajov podmorského života a uvidíte, čo človek ešte nevidel. Ešte jednu otázku. Ako vás nazývať? Pre vás a vašich druhov som neznáma, nepochopiteľná bytosť. Slovom nikto. A preto ma nazývajte kapitánom Nemo. Vy sa považujete za cestujúcich na podmorskom člne Nautilus. Skončili sme, páni. Nasledujte muža, ktorý práve vošiel. Všetko vám ukáže. V kabínach máte pripravené občerstvenie. Týmito dverami, prosím. A vy, profesor Aronnax. Prosím. Dnes večer povečeriate so mnou. Očakávam vás v mojom salóne. Viem, väčšinu jedál nepoznáte, no jednako môžete ich jesť bez obáv. Sú zdravé a výživné. Zriekol som sa i so svojimi druhmi všetkých pozemských plodín. Všetky jedlá sú teda morského pôvodu?
Áno. More mi dáva všetko. A odkiaľ máte cigary? Nech sa páči. Poslúžte si. A ako fajčiar labužník budete s nimi spokojní. Ďakujem. Ľutujem, ale nemám si čím pripáliť. Stlačte tento gombík. Kábel mi začína prúdiť elektrina. Táto, možno pre vás, tajomná sila rozžeraví drvôt, ktorý vám práve tak poslúži ako najkvalitnejšia zápalka na suchej zemi. Prosím, pripálte si. Ďakujem. Znamenité. Som naozaj zvedavý na pôvod tejto výbornej cigary. Tento tabak nepochádza ani z Havany, ani z Orientu. Je to istý druh morskej trávy, bohatej na nikotín. Poskytuje mi ho tiež more, hoci trochu skúpo. Obrazy, ktoré visia na stenách, sú pôvodiny? Áno. Pravý Rafael, Leonardo da Vinci, Tizian, Velázquez, Rubens. Sú to posledné rozpomienky na zem, ktorá je pre mňa mŕtva. Zriekli ste sa akéhokoľvek styku s pozemským životom? Áno. Rád by som... Žiadam vás, aby ste sa ma nepýtali, prečo som tak urobil. Ako si však zaobstarávate látky potrebné k pohybu nautila? Hovoril som vám už, pán profesor, že všetko mi dáva more. Nautilus poháňa elektrina, ktorú si vyrábam pomocou bunzenových článkov. Ale k tomu je potrebný zinok. Odkiaľ ho beriete? Zinok v článkoch nahradzujem sodíkom. Sodík získavam z kuchynskej soli rozpustenej v morskej vode. Zaujímavé riešenie. Elektrina mi poskytuje teplo, svetlo, pohyb. Slovom, život. Prinútili ste elektrinu, aby hnala vaše stroje. Vynašli ste zrejme to, čo ľudia 19. storočia ešte len musia objaviť. Skutočnú dynamickú silu elektriny. Pochybujem, že ju vôbec niekedy vynájdu. Pokrok na Zemi napreduje míľovými krokmi. Ste inžinier? Áno, pane. Ešte kým som býval na pevnej zemi, študoval som v Londýne, Paríži a New Yorku. Ako sa vám podarilo pred verejnosťou utajiť stavbu tejto podmorskej lode? Každý kus hotovovali na inom konci sveta, vždy pod inou zámienkou. Je to dokonale skonštruovaná loď. Ešte mnohé veci na nej vás udivia. Vážený profesor, pripravil som pre vás a vašich spoločníkov malé prekvapenie. Zatiaľ, kým prídu ostatní, pripravím potrebné veci. Podmorské observatórium? Bohužiaľ, nedá sa nič vidieť. Prirodzene. Nijaký lúč svetla nemôže preniknúť z morskej hladiny do týchto hĺbok. Dobrý večer. Posaďte sa, Ned, i vy, konsej. Prepáčte, zhasnem svetlo a zapnem reflektory. Úžasné. Jedinečné podmorské observatórium. Cítim sa ako v obrovskom akváriu. Uchvacujúci pohľad. Z celého sveta by sa sem schodili ľudia, keby mohli vidieť tieto divy. Konsej, vidíte tie ryby? A potom povedzte, že život rybára je všedný, nezaujímavý. Veď ich nepoznáte. Jaže nepoznám. Ja veľrybár z povolania. Vlastne... Počkajte. Máte pravdu? Nepoznám ich. Z týchto rýb som dosiaľ nejakú nevidel.
Vpravo sa dívajte. Chobotnica sa ženie proti nám. Akých obrovských rozmerov. Nebojte sa, neodváži sa proti svetlu. Chce mu uniknúť a v prvých chvíľach sa nevie orientovať. A tam miliardy slimákov. Sú ich celé armády. Sledujú cestu sardel a haringov. Sťahujú sa z mierného pásma do teplejšieho. Pozrite, čo to môže byť? Akési obrovské zviera vidím. Nie, to je potopená loď. Hneď ju osvietím reflektorom. Áno. Stroskotaná loď na dne morskom. Aký smutný pohľad. Ako všetko, čo má so svetom niečo spoločné. Kapitán Nemo, dnes je práve mesiac, čo sme sa stali nedobrovoľnými obyvateľmi na vašom nautile. Ľutujete, profesor? Nuž, videl som veci, o ktorých sa mi ani nesnívalo. Vaša knižnica, zbierky, laboratórium obohatili moje vedomosti viac ako najintenzívnejšie ročné štúdium. No tak? Človek túži po človeku, po ľudskej spoločnosti. Čo je? Čo je? Nautilus pláva nebezpečným korálovým morom. Naša loď sa nachádza len niekoľko míľ od úskalia, na ktorom roku 1770 bezmála stroskotali kúkové lode. Blížime sa k Tórezovej úžine, tak sa najrýchlejšie dostaneme do Indického oceánu. Ak sa nemýlim, moreplavci pokladajú túto úžinu za najnebezpečnejšiu na Zemeguli. Máte pravdu. Tórezova úžina je síce široká 160 kilometrov, ale je preplnená nesmiernym počtom ostrovov, ostrovkov, útesov a skál, ktoré temer znemožňujú plavbu. Prečo sa vydávame zbytočne do nebezpečenstva? Nautilus bude plávať na povrchu mora miernou rýchlosťou. Zdá sa mi, že stúpame k hladine. Áno. O chvíľu zahliadnete po dlhšom čase zase slnečné svetlo. Môžete výjsť na plošinu a pokochať sa pohľadom na nezvyčajný povrch mora. Ja sa odoberiem do kormidelníkovej kabíny. Cez Tórezovú úžinu totiž vždy riadím chod Nautila sám. Dovidenia. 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 Nepáčia sa mi tieto torezské vody. Zákerné more. Skutočne málo vhodné pre plavbu. Prekliatý Nemo si musí byť skutočne istý v riadení lode. Len sa pozrite na tie korálové chrbáty. Jak Nautilus nabehne na niektorý z nich, rozletí sa na 1000 kusov, hoci aj z panciera. Zatiaľ ideme 2 dní bez nehody. Už je to tu. No. Je to tak, priatelia. Uviazli sme na úskalí. Stroje stíchli. Pozrite, kapitán. A ten chlap má nervy zo železa. Ide, ako by sa nič nestalo. Pane! Prosím? Nehoda? Nie.
Len náhoda. Ale náhoda, ktorá vás môže prinútiť stať sa zase obyvateľom suchej zeme. Nemajte obáv, pane. Nautilovi nehrozí skaza. Ukáže nám ešte mnohé divy oceánu. Nechápem, ako sa chcete dostať na vodu. Dnes je 4. januára a spln mesiaca bude o 5 dní. V tom čase sa hladina zdvihne asi o 1,5 metra. Čudoval by som sa, keby mi mesiac nepreukázal službu a nepomohol mi dostať sa zase na more. Pane, vravíte, že budeme trčať na tomto mieste 5 dní. Dovoľte nám tedy preskúmať niektorých z ostrovov, ktoré sú okolo nás. Na ostrove sú stromy, pod nimi iste živú zvieratá. Neviete si ani predstaviť, ako by mi chutil biftek z divokého prasaťa. Prosím, povolujem vám návštevu na hoci ktorom ostrove. More je pokojné, môžete vyraziť, kedy sa vám zachce. Ako ten čas na pevnej zemi uteká. Slnce už zapadá. Vrátime sa vôbec do tej pancierovej škatule. Musíme sa dostať na Nautilus ešte za svetla. Kapitán Nemo vedel, prečo nám dovolil vstup na pobrežie. Ostať na tejto síce suchej, ale pustej zemi znamenalo by zahrávať si so životom. Ale predsa si myslím, že ten kus železa nebude viac plávať ani po mori, ani pod ním. Ostatne je na čase striať sa kapitánovej spoločnosti. Čo to? Niekto hádže na nás kamene. Zem! Divo si strieľajú šípy! Lázením k člnu! Pane! Poďte na palubu. Divosi sa približujú na člnok Nautilovi. Divosi sú všade v týchto končinách. Kapitán, nezabúdajte, že trčíme na pličine. Upokojte sa. Niet príčiny k obavám. Veľa ich je. Koľko? Napočítal som ich vyše 100. Aj keby sa všetci divosi Papuázie zhromaždili na tomto brehu, Nautilus a jeho posádka sa ich nemusí obávať. Kapitán, člnky divochov sa približujú do tesnej blízkosti Nautila. Otvorte všetky záklopky. Nežartujte! Nemiešajte sa do mojich rozkazov. Páni, zastaňte si pri schodišti, aby ste boli chránení pred dopadmi šípov. Pozrite, dvaja už natrčajú hlavy. Títo domorodci sú uvožiaci a nechcem, aby naša návšteva na ostrove stála život čo len jediného z nich. Potom naozaj nechápem váš rozkaz. Prečo ste rozkázali otvoriť záklopky? Do Nautila nik nevnikne, aj keď sú otvorené všetky záklopky. Pozrite, pane, dívajte sa, ako sa rútia dolu schodmi. A teraz zakročím ja. Nemôžem sa odtrhnúť od zábradlia. Aj vy musíte chvíľu vydržať. Nemali ste sa chytať zábradlia. Pustil som doň elektrický prúd. No nebojte sa. Zatrasie, ale neublíži. Vypnite to, kapitán! Už veríte, že sa nik nedostane do Nautila? Áno! 1000 hrbených, verím! Vypnite prúd. Vidíte, ako utekajú? Koniec zábave. Po prechode touto úžinou
navštívime miesta, na ktorých vždy lovím perly. Ak sa niekomu z vás zachce, môže sa ku mne pridať. Som mal strach, keď ste sa tak dlho nevracali, či vás na tej podmorskej prechádzke nezhltla tajaká oblúda. Nie je ďaleko od pravdy, však, majster Ned. A viete, že ten potápačský úbor je výborná vec? Človek je síce trocha nemotorný. Ale nenapínajte moju zvedavosť. Vravte, ako ste sa mali. Bojíte sa žralokov, priateľ Conseil? Žralokov? Priznám sa vám, doteraz som sa ešte neskamarátil s týmto druhom rýb. My sme si už na ne zvykli, pravda, pán profesor? Ale ako viem, kapitán Nemo vás nepozval na lov žralokov, ale perál. Stalo sa to takto. Pristali sme s člnom v úzkej zátoke, na mieste, kde sa často zhromažďuje značný počet domorodých lovcov perál. No pristali sme za jedným útesom, takže nás nik z nich nezbadal. More tu nie je hlboké a domorodci ponárajú sa asi na 30 sekúnd do 5-metrovej hĺbky, naplnia si vrecko lastúrami a vynárajú sa v nádeji, že v niektorej lastúre bude perla. Ale priateľ Ned sa ma pýtal, či sa bojím žralokov. Trocha trpezlivosti. Keď sme kráčali po morskom dne, objavil sa pred nami jeden z týchto potápačov. Nevidel nás, zakrýval nás tieň skaly. Kapitán Nemo bol niečo vpredu. Pozoroval som s Nedom domorodca. Konal svoju prácu pravidelne, ponáral sa a znova vynáral. Predstavte si, že pri každom ponorení vylobil najviac 12 lastúr, lebo ich musel odtrhávať od dna. Ale priateľ Ned, neprerušujte. Naraz sme zbadali, ako sa potápača zmocnila hrôza a snaží sa čo najrýchlejšie vyplávať hore. Hneď sme pochopili jeho úžas. Nad potápačom sa objavil ohromný tieň. Bol to veľký žralok, ktorý sa k nemu blížil s otvorenou papuľou a ohnivými očami. Nie som z rodu ľakavých, poznáte ma. Ale aj ja som strpol hrôzou a nebol som v prvom okamihu schopný najmenšieho pohybu. Dravec sa jediným pohybom plutvy priblížil Gindovi. Ten stačil ešte odskočiť na bok a tak sa vyhnúť jeho strašným zubáľom. No žralok predsa ho len zasiahol plútvou a zrazil gudnu. To všetko trvalo len niekoľko sekúnd. Žralok sa blesku rýchle obrátil a obrátený na chrbát blížil sa Gindovi, aby ho mohol prehryznúť. Tu som zbadal, ako kapitán Nemo s nožom v ruke kráča proti netvorovi. Žralok ho zbadal. Obrátil sa zasa chrbátom nahor a hnal sa proti novému protivníkovi. To teraz vidím kapitána, ako chladnokrvne očakával žraloka. Keď sa dravec na neho vrhol, kapitán rýchlo odskočil, vyhol sa jeho útoku a zasiahol ho dýkou. To však nebol koniec. Hrozný zápas sa vlastne len začal. Žralok sa rozzúril. More sa zafarbilo na červeno a preskalenú vodu nebolo nič vidieť. Nič. Až do chvíle, keď som jasnejším miestom spozoroval statočného kapitána, ako drží zviera za jednu plutvu a zápasí s ním telom proti telu. Snažil sa mu zasiahnuť srdce, ale nedarilo sa. Priateľ Conseil, žralok sa krútil a tak prudko víril vodu, že ma príboj temer zrazil na dno. No, nebuďte skromný, majster Ned. Keď totiž žralok zrazil kapitána na dno, Ned sa rýchle ako myšlienka vrhol s harpúnou proti dravcovi a zasadil mu mocnú ranu do srdca. A čo sa stalo s Indom? Kým som zápasil so žralokom, kapitán sa vschopil, popošiel k domorodému potápačovi, vzal ho do náručia a silným odrazom od dna vzniesol sa s ním na povrch mora. Prvou snahou kapitánovou bolo vzkriesiť nešťastníka.
pochyboval som, či sa mu to vôbec podarí. Podľa vášho rozprávania nemohol byť Ind dlho pod vodou. Nebol, ale žralok mu mohol chvostom zasadiť smrteľnú ranu. Keď sme chvíľu nešťastníka treli, začal prichádzať k vedomiu. Otvoril oči. Aký musel byť prekvapený, keď zbadal 3 ohromné medené hlavy. Ba čo si myslel, keď mu kapitán Nemo vložil do ruky vrecúško s perlami? Hovoríte o príhode, ktorá sa nám stala? Priateľ Conseil bol zvedavý. Ďakujem vám, majsternet, za všetko, čo ste pre mňa urobili. Bolo to len vrátenie dlhu, kapitán. I moja povinnosť ako človeka. Aj tak vám ďakujem. Chcem vám oznámiť, že zajtra budeme plávať Stredozemným morom bez toho, že by sme prešli Suezským prieplavom. Z určitých príčin sa vyhýbam tomuto kanálu. Stredozemným morom? Áno, pán profesor. Prečo vás to tak prekvapilo? Prekvapuje ma to, keď tvrdíte, že zajtra budeme v Stredozemnom mori bez toho, aby sme prešli Suezom. A čo vás tak udivuje? Prekvapuje ma ohromná rýchlosť, akou by musel Nautilus plávať okolo Afriky a mysu Dobrej nádeje, aby už zajtra mohol byť v Stredozemnom mori. Kto vám povedal, že budeme plávať okolo Afriky, pán profesor? Kto hovorí, že oboplávame mys Dobrej nádeje? Musí tak voľať ako byť, ak Nautilus nebude plávať po zemi alebo ponad Suezskú šiu. Ale môže plávať pod ňou, pán profesor. Pod ňou? Tak. Ako? Začudovali ste sa. Preplávam podzemným prieplavom, ktorý som pomenoval Arabský tunel. Začína pod Suezom a končí v Perskom zálive. Ale veď ako viem, dno Suezského prieplavu tvoria pohyblivé piesky. Do určitej hĺbky, ale už v 15 metroch narazíme na nepodajnú skalnú vrstvu, ktorou vedie aj moja cesta. A vy, pán profesor, spolu s vašimi spoločníkmi preplávate dnes v noci týmto arabským tunelom. Stredozemné more. Áno, je to tak. Plávame po jeho hladine. Tejto noci za niekoľko minút sme prenikli neprekročiteľnou šijou. Neverím tomu. Bol som v kormidelníkovej kabíne, keď kapitán Nemo vlastnoručne riadil loď pri prechode úzkým tunelom. Ostatne, Ned, nie ste v týchto končinách prvý raz. Dívajte sa pred seba. Nič vám nepripomínajú tieto hrádze? Skutočne. Máte pravdu. Sú to hrádze Port Saidov. No, dobre, pán profesor. Sme v Stredozemnom mori. Pán profesor, pohovorme si teda, ak nemáte nič proti tomu, o mojich plánoch. Nik nie je na palube. Nik nás nepočuje. Čo mi chcete povedať, majster Ned? Sme v Európe. A chcel by som sa dostať z tejto prekliatej lode skôr, kým nás rozmar kapitána nezavlečie do hlbín polárnych morí alebo niekde do oceánie. Priateľ Ned, odpovedzte mi, ale úprimne. Nudíte sa tu? Ľutujete, že nás osud spriahol s kapitánom Némom? Ak mám byť úprimný, neľutujem túto podmorskú cestu.
Som rád, že ju konám. Ale uznajte, raz sa musí skončiť. Nevravím, že sa raz neskončí. Ale kde a kedy? Kde? To neviem. A nemôžem povedať ani kedy. Uvidíte, že nás kapitán Nemo prepustí, keď prejdeme všetky moria sveta. Nebuďte smiešný, Conseil. Pochybujem, že nám kapitán dobrovoľne vráti slobodu. Tak akú máme nádej? Myslím, o pol roka sa vyskytnú práve také okolnosti, ktoré budeme môcť využiť k prípadnému úteku, ako dnes. Ale kde budeme o pol roka? Možno tu, možno niekde v Číne. Poznáte predsa rýchlosť Nautila. Prechádza oceánmi ako lastovička vzduchom. Nebojí sa ani morí, ktoré často navštevujú lode. Môžete tvrdiť, že nenavštívime pobrežie Francúzska, Anglicka alebo Ameriky? A uznáte sami, že v tých miestach sa môžeme pokúsiť o útek s rovnakou nádejou na úspech ako tu. Hovoríte o budúcnosti. Budeme tam, budeme tu. Ja však hovorím o prítomnosti. Sme tu a treba to využiť. Chcel by som len jedno dodať. Len jedno. Príležitosť musí byť skutočne vhodná. Je nutné, aby sa vydaril už prvý náš pokus o útek, lebo ak ten zlyhá, Nemo nám neumožní viac príležitostí. No to je správne. Ide však o to, či súhlasíte s tým, že ak sa naskytne vhodná príležitosť, musíme ju využiť. Súhlasím. Ale teraz mi povedzte, Ned, čo pokladáte za vhodnú príležitosť? Vhodná príležitosť sa naskytne vtedy, keď sa napríklad v jednej tmavej noci Nautilus priblíži k niektorému európskemu brehu. A to sa chcete pokúsiť o záchranu plávaním? Áno. Pravda, ak budeme brehu na dosah a ak Nautilus bude plávať po hladine. A ak budeme plávať pod hladinou? V takom prípade sa zmocním člna, pripevneného k boku lode, do ktorého možno vojsť priamo z Nautila. Viem s ním zaobchádzať. Vstúpime doň, uvoľníme skrutky a vystúpime na hladinu bez toho, aby nás badal kormidelník sediaci na predku lode. Dobre, Ned. Ak sa naskytne príležitosť, využite ju. No nezabúdajte, že neúspech nás zničí. Nezadnem, pane. Majster Ned, čo ste taký zamyslený? Oživujem si slova, ktoré ste povedali pred pol rokom, že príležitostí na útek bude dosť. Vidíte, ako ste preháňali? Môže z nás niekto na tejto lodi dnes povedať, s akými prekvapeniami sa stretne zajtra? Boli by ste uverili, že stredozemným morom prejdeme za 48 hodín? Prešli sme. Nazdali ste sa niekedy, že budeme kráčať v potápačskom obleku po Atlantis, bývalej pevnine, na ktorej kedysi žil mocný národ Atlantov, s ktorými starí Gréci zviedli prvé vojny a ktorú dnes pokrýva oceán. V stredozemnom mori ste boli presvedčení, že útek sa musí podariť. Kto môže za to, že kapitán behom pol hodiny zmenil smer Nautila zo severu na juh? Jedine tomu môžete ďakovať, že ste mohli loviť vorvanov a veľryby v južných moriach. Doteraz ste harpunovali len severné, ktoré sa nikdy neodvážia do teplých rovníkových vôd. Keby sa bol predčasom podaril útek v stredozemnom mori, mohli by ste povedať, že ste dosiahli južnú točňu. Koľko však chýbalo, aby ste sa nezadusili pod ľadovcami, v ktorých Nautilus uviazol na niekoľko dní. Keď spomínate túto príhodu, majster Ned, bola ešte jedna možnosť, ako sme mohli zomrieť. Bola totiž vážna obava, či Nautilus vydrží mocný nápor ľadovcov, pod ktorými uviazol, či ho nerozdrvia ako zápalkovú škatuľku. Teraz je hlavné to,
že už týždeň plávame novým smerom. Nevľúdne končiny južného pólu sú za nami. A ideme dobrým smerom. Ako to myslíte? Či plávame smerom výhodným pre náš útek? Plávame smerom k slnku. A kde je slnko, tam je sever. Áno. Ale ako sa dozvieme, či plávame morom navštevovaným alebo pustým? Neviem, Ned. Možné je i to, že kapitán chce po južnom póli navštíviť severný a vráti sa do Tichého oceána povestným severozápadným prieplavom. Pane, snažte sa dozvedieť, kade plávame, aby sme boli vždy pripravení. Kapitán nie je vždy ochotný hovoriť presne o mieste, na ktorom sa zdržujeme. Niekedy ho oznámi sám, inokedy, ako ste sami spozorovali, je neprístupný. Mali by ste len predsa skúsiť. Dobre, Ned. Priatelia, od kapitána som sa dozvedel, že brázdime vody Atlantického oceána. Atlantický oceán? Už 9 mesiacov trčíme v tejto podmorskej diere, ale už nečakám ani deň. Ak sa dostaneme do blízkosti jeho brehu, je to najvhodnejšia príležitosť na útek. Dnes večer budeme vraj len niekoľko kilometrov od španielských brehov. Noc je však tmavá a more búrlivé. Viem, jednako sa musíme odvážiť. Čln a všetky potrebné veci pripravím. Hľadal som vás v knižnici, pán profesor. Ponárame sa pod hladinu. Zmenil som plán plavby. Odbočujeme od španielských brehov. Pristúpte k oknu. No? Sme v zálive Vigo. Ak poznáte trochu dejiny Španielska, tak v týchto miestach koncom roku 1702 boli potopené lode s nákladom zlatých prútov určených pre španielskú vládu. Rozsvietím reflektory. Pred vašim zrakom ležia spráchnivelé lode. Pokrývajú okolo celé dno. Kapitán Nemo, chýbajú rozkazy, akou rýchlosťou a v akej hĺbke máme plávať. Prepáčte, páni. Prekliatý kapitán. Plávame od španielských brehov. Začínam veriť, že sa z tejto diery nedostaneme. Ale nie. Musíme sa. Mesiac plavby. Dokiaľ to všetko ešte potrvá. Musíme niečo robiť. Ten váš Nemo zase má úmysel vzdialovať sa od pevniny a ísť na sever. Ako chcete tomu zabrániť? Radšej skočím do mora, ako by som tu mal dlhšie ostať. Myslíte si, že ja tu ostávam dobrovoľne? Vraciam sa k svojej myšlienke. Prehovorte s kapitánom. Mlčali ste pred ním, keď ste boli blízko svojej vlasti. Teraz sme blízko mojej domoviny. Keď si na to pomyslím, zmocňuje sa ma zúrivosť a vlasy sa mi ježia. Žiadate, aby som sa spýtal kapitána, čo s nami zamýšľa? Áno. A ak chcete, hovorte len v mojom mene. Vyhýba sa mi. Choďte za ním. Dobre,
zajtra. Nie, dnes, kým sa zdržujeme pri kanadských brehoch. Tak dobre, počkajte tu. Vy? Čo si želáte? Hovoriť s vami, kapitán. Pracujem, vidíte. Chcem s vami hovoriť o veci, ktorá nestrpí odkladu. Objavili ste vari niečo, čo ušlo mojej pozornosti? Alebo zveril vám azda more nové tajomstvo? Nie? Vidíte tento rukopis? Obsahuje môj životopis a výsledky mojich podmorských štúdií. Zavriem ho do nepotopiteľnej skrinky. Posledný z nás, ktorý ostane na Nautile, hodí skrinku do mora a ona dôjde k tomu, komu ju osud určí. Schvaľujem váš úmysel. Takto však, kto vie, do akých rúk sa dostane a do akej krajiny ju vlny zanesú. Nebolo by lepšie, keby niekto z nás... Nie! Nikdy nie! Ja a moji druhovia sme ochotní zachovať ten rukopis, ak nám dáte slobodu. Slobodu? Áno. A kvôli tomu som prišiel za vami. Pýtam sa menom mojich druhov aj menom svojím. Dokiaľ máte v úmysle nás tu držať? Odpoviem vám dnes práve tak, ako pred 10 mesiacmi. Ktorá stúpi na Nautilus, nikdy viac ho neopustí. Čo robíte, je otroctvo. Pomenujte si to, ako chcete. Každý človek si zasluhuje, aby sa o ňom uvažovalo. Či ste sa nezamysleli nad tým, že v človeku, túžiacemu po slobode, môžu sa proti otročiteľovi zrodiť aj vražedné úmysly? Ticho! Čo to? Počuli ste niečo? Výstrely. Poďme prosím von. Neznáma loď sa k nám približuje a strieľa na nás. Prepáčte. Čo hovoril? Ako obyčajne. To čerta! Viete vôbec, čo sa okolo nás robí? Blíži sa k nám fregata asi s podobným úmyslom ako Abraham Lincoln. Loď podľa stožiarov a povrazov vyzerá ako vojenská. Ak sa loď priblíži na míľu, hodím sa do mora a vy ma nasledujte. Majú nás možno za narvala a preto strieľajú. Počkajte, zakývam šatkou. Podľak, čo kývaš šatkou? Chceš, aby som ťa pribil na predok Nautila prv, ako obrátim proti lodi? Ty nevieš, kto som! Ty loď prekliatého štátu! Nemusím vidieť tvoje farby, aby som ťa poznal! Ukážem ti svoje! Ja neskrývam svoju farbu! Vyvezte na plošinu čiernu zástavu. A vy, pane, zostúpte. Zostúpte aj so svojimi spoločníkmi. Mari, nechcete útočiť na loď? S ničím ju neurobíte! S ničím ju a neopovažujte sa ma posudzovať. Zostúpte. Aká je to loď? Nepoznáte ju? Tým lepšie. Jej národnosť aspoň zostane pre vás navždy tajomstvom. Len strieľaj, ty blázon! Len plýtvaj svojimi gulami! Pane, vyzývam vás, aby ste zostúpili. Všetko dolu z plošiny! Pripraviť sa na útok!
Ale aká je to loď? Neviem, no radšej zahynúť na nej, ako zúčastniť sa útoku proti nej. Nautilus zväčšuje rýchlosť. Ponára sa pod hladinu. Pravdepodobne sa chystá na útok. Strašné. Prerazili sme nešťastnú loď. Pozrite, ako sa voda valí do prerazených bokov. Celými prúdmi. Nešťastníci sa škriabu na stožiare. Nech kapitán Nemo čokoľvek skúsil od týchto ľudí, nemá práva takto konať. Môj posledný návrh na útek je dnes večer. Ak ma nechcete nasledovať, utečiem sám. Som rozhodnutý nasledovať vás za každých okolností. Nautilus je asi 40 kilometrov od brehu. More je nepokojné. Fúka prudký vietor. No 40 kilometrov v tomto člnku Nautila môžeme vykonať bez nehody. Vodu a potravu som pripravil. Tu som ju uložil. Je to zvláštna chvíľa. Pred očami sa mi vynára všetko, čo sme prežili od katastrofy Abrahama Lincolna až po terajšiu chvíľu, keď sa chystáme na útek. Odrazme. Nik nás nespozoroval. More začína byť príliš búrlivé. Čo? Maelstrom. Práve teraz. Pritiahnime skrutky. Za nič na svete sa nesmieme odpútať od Nautila. Sme v pásme nebezpečných morských vírov. Tomuto víru neodolá nejaká loď. Jeho príťažlivosť pôsobí až do vzdialenosti 15 kilometrov. Pritiahnime skrutky! Nesmieme sa odpútať od Nautila, lebo zahynieme! Ako sa vám poďakovať, dobrý človek? Zachránili ste 3 životy. Mali ste šťastie, že váš člnok vyhodili vlny na skalu. No, ako ste vyviazli z hrtana strašlivého maelstromského víru, neviem pochopiť. Člnok sa odtrhol od Nautila. Pán profesor, vy ste stratili pri náraze na skalu vedomie. Aj priateľ Conseil.
no o chvíľu sa prebral. Našťastie, ja som ostal pri vedomí. Ba, či Nautilus vyviazol z objatia víru? Či žije kapitán Nemo? Či pokračuje pod morom vo svojej strašnej pomste? A či sa uspokojil poslednými obeťami? Či vlny vynesú jeho rukopis? A či sa dakedy dozvieme jeho pravé meno? V podmorskom člne sme boli celých 10 mesiacov. A prešli v ňom 20 000 míľ pod morom. Dajte pokoj. Buďme radi, že sme na suchej zemi. Na otázku, kto zmeral kedy hlbiny morské, môžu odpovedať na svete len niekoľkí ľudia. Kapitán Nemo a my.